z Košíc. Tam, kde nič nie je. Iba Košice. Iba Košice. A problém vznikol vtedy, keď pilot zistil, že tam nič nie je, tak ako máte z ničoho prísť? Z ničoho nič. Hej? Turistický sprievodca tá sprevádza tú skupinu, zastane na takej skále, ešte kúkaj, on hovorí, tak z tejto skaly minulý rok skočila jedna slečna. A niekto z tej skupiny sa pýta, že z depresie? Nie, z Maďarska.